O niekoľko týždňov Izlab s tým čakajú prvé súťaže. Zúčastníme sa prestížnej olympiády v Las Vegas a pôjdeme na Arnold Classic. Zisťovali sme, kto aktuálne zo Slováku sa pripravuje na túto prestížnú súťaž, ktorá sa bude konať koncom septembra v Madride, a zistili sme, že jednou z tých, ktorí by tam chceli súťažiť, je aj Eva Kvasničková. Evku máme aktuálne na telefónnej linke. Evka, ahoj. Ahoj Igor, zdravím. No, bolo by dobre povedať ľuďom, poslucháčom, návštevníkom portálu Izlabs.sk, že ty si vlastne novou tvárou v reprezentácii Slovenska. Ak si dobre pamätám, ty si odbila takú premiéru v tej reprezentácii na majstrovstvách Európy. Postupila som vlastne bohužiaľ len do semifinále, do finálovej šestky sa mi potom už postúpiť bohužiaľ nepodarilo. Takže tam myslím, že asi mi úplne nevyšla forma. Teraz by som sa to už pokúsila napraviť, takže ja dúfam, že to vyjde lepšie tentokrát. Prečo, formu si mala dobrú. Tam človek nikdy nevie povedať, že ako to bude vyzerať body fitness, bikini fitness už vôbec nie, čo sa týka rozhodovania, aké budú tam kritériá. Ale viem, že ty si dostala súhlas, čiže pripravuje sa na Arnold Classic do Madridu. S čím by si chcela na tom Arnolde prekvapiť? Ako bude vyzerať Eva Kvasničková o niekoľko týždňov v Madride? Tak zamerala som sa hlavne na nohy, takže som dala taký dlhší objem, čo možno teraz trochu aj ľutujem, pretože mám trochu stresy ohľadom formy, ale myslím, že už sa za to všetko obratilo na dobre a že by sme to mali všetko stihnúť. Inak objem, vrch a forma by mala byť podobná, takže dúfam, že hlavne tie nohy a potom predne spozovanie a celkový dojem dúfam, že bude výrazne lepší než na Európe. Nepochybujem. Poslucháči možno nevedia, ale ja viem, že ty pôsobíš v Taliansku. Ako sa ti podarilo zvládnuť prípravu s reprezentačnými zrazmi? Zúčastňovala si sa tých reprezentačných zrazov alebo mala si výnimku? Takže vlastne teraz, čo sú zrazy, tak tie som sa bohužiaľ z pracovných dôvodov som sa im vyhla. Avšak pred Európou som bola na zraze reprezentačnom, na tom myslím druhom, kde vlastne prebehlo nejaké také základné hodnotenie formy a kde mi bolo vlastne odobrené ten smer, akým postupujem. Takže vlastne tak nejak pol na pol som sa tomu vyhla, nevyhla. Ak si dobre pamätám, tak si sa zúčastnila majstrovstiev Slovenska poprvýkrát. Bola si tam na druhom alebo na treťom mieste? Skončila som nakoniec tretia, čo vlastne bola som trošku sklamaná, ale tak na to, že to bola moja slovenská premiéra, tak asi to nie je až taký zlý výsledok. No určite je to skvelý výsledok, ale ty si súťažila aj potom v Taliansku. Pochvál sa, čo si tam získala? Takže vlastne po Slovensku a po Európe som sa ešte účastnila nejakých pohárových súťaží tu. Vlastne taká najväčšia pohárovka, ktorá tu bola, One Way Fitness, tak tam sa mi tú formu podarilo vlastne ešte viacej vyladiť a vlastne som získala svoje prvé zlato. A náležne na tom som bola ešte na talianskom IFBB šampionáte, kde som tiež postupila do semifinále a kde mi bohužiaľ finále opäť tesne ušlo, bola som 7. Ale čo vlastne nebolo až také zle, lebo nás bolo asi skoro 30 pretekárov, naozaj top quality. Veľa z nich bude aj na Arnolde, takže potom vlastne talianska sezóna celkom vyšla. Určite, skvelý výsledok. Keď môžeš porovnať talianské body fitness so slovenským, kde to je lepšie na vyššej úrovni? Musím povedať, že slovenský fitness má síce zopár naozajstných špíc a Adelka Ondrejovičová a zopár ďalších bab, ale ten zvyšok, myslím, že tá úroveň ešte nie je taká úplne vysoká. Čo sa týka práve ako talianskej scény, tak tu mi to príde oveľa viacej homogénne, že je tu tak povedzme 15-16 veľmi dobrých body fitnessiek na európskej úrovni. Takže to je taký hlavný rozdiel oproti Slovensku, že tu naozaj, pokiaľ človek ide na také tie hlavné pohárovky, tak je s kým súťažiť. Spomenula si niekoľko súťaží, ktorých si sa zúčastnila po majstrovstvách Európy, a keď sa tak zamyslím, tak Saxt pre ženy, pre dievčatá, pripravil na jar, myslím, že dve súťaže. Jednou súťažou boli majstrovstvá Slovenska. Bol mozlovaný klasik, ale to bolo bohužiaľ iba pre bikinárky, takže tam som nemala moc čo na práci. Jasne, čiže tam vlastne boli len bikini fitnessky. To znamená, že boli fitnessky na Slovensku mali len jednu jedinú súťaž. Koľko súťaží, čo ty registruješ, mali Taliani v jari?
Takže oni vlastne majú majstrovstvá Talianska, potom majú asi 7 regiónov a vlastne každý región robí vlastne majstrovstvá, ktoré sú potom postupovkou na hlavné majstrovstvá a potom majú asi ešte 5 Grand Prix cez rok. Takže dohromady vlastne AFBB Talianska má nejakých 11-12 súťaží za rok. To je skvelé. Aké sú, iba teraz body fitness. Aké sú kvalifikačné pravidlá, ktoré platia v Taliansku pre tých, ktorí sa chcú zúčastniť Arnold Classic? Poznáš ich? Takže na Arnold Classic je to veľmi prísne. Bolo treba skončiť vlastne prvá na majstrovstvách Talianska v danej kategórii. Takže z body fitness boli myslím 3 kategórie, takže postupili iba 3 pretekárky. Vlastne ani druhá, ani tretia nemali možnosť sa dostať na Arnolda. Ja som spomenul na začiatku, že ty pôsobíš dlhodobo v Taliansku. Neprišla od Talianov napríklad nejaká ponuka pre teba, aby si reprezentovala Taliansko? Dokonca ja tým, že som mala túto, že som vlastne vyhrala tú Grand Prix One Way Fitness, tak sa ma pýtali, či by som nemala záujem ísť reprezentovať Taliansko na majstrovstvá sveta do Montrealu. Avšak túto bohužiaľ nehradia, takže vlastne je to také niečo, ako keď na Slovensku ideš za B tým, takže vlastne pretekár si to musí sám všetko hradiť. Takže som si povedala, že ešte počkám možno na budúci rok, či sa mi to nepodarí cez slovenský tým a potom uvidím do budúcnosti, ako by som to riešila. Tento rok bohužiaľ Montreal nezvažujem hlavne z pracovných a organizačných dôvodov, pretože je tam vlastne nutné sa nominovať cez Mozolany Fitness Cup, ktorý bude hneď vlastne po Arnolde a bohužiaľ práca mi neumožní ísť hneď z Madridu na Slovensko. Takže bohužiaľ mi to tak to nevíde sa kvalifikovať tento rok. Rozumiem, určite sa však vidíme v Madride. Ja pripomeniem, že hej, že váženie, meranie je vo štvrtok. Pre tých, ktorí nevedia, kvôli tomu, že som sa stretol s informáciou, že váženie a meranie v piatok, nie je vo štvrtok. Myslím, že je to 25. septembra. Dobre si pamätám. Hej, myslím, že to mňa celý deň by to malo prebiehať až do 8. večer. A ja mám prílet o nejakej 11. takže som chystám priamo z letiska trepať cez celý Madrid do tej haly, kde sa bude registrovať, tak snáď to všetko dobre dopadne. O, nepochybujem, my tam budeme od rána, takže sa stretneme. Posledná otázka, za akými ambíciami odídeš do Madridu? Prezraď. Tak vlastne prezerala som si pretekárky, ktoré by sa, o ktorých viem, že sa budú účastniť. A určite teda sú tam mená, na ktoré si myslím, že som ešte nedorastla, keďže vlastne súťažím necelý rok. Ale s veľa inými sa myslím, že už viem veľmi dobre porovnať. Takže mám taký sen to finále, ale samozrejme záleží to všetko na tej finálnej forme, ako objemy a celkovú kvalitu. Myslím, že to tam je, takže otázka už je naozaj iba v tej forme. Vieš čo, držím prsty, nech sa zadarí. Ja som videl fotky aktuálne, ktoré si mi posielala. Je tam vidno na tých nohách pokrok, ja som ti vyčítal tie nohy, čiže v úvodzovkách nabrala si tam hmotu. Teraz záleží len na tom vyladení tej formy. Ja verím, že sa ti to podarí. Prajem všetko dobré. Ja iba pripomeniem na telefónnej linke v Taliansku som mal Evu Kvasničkovú, slovenskú reprezentantku, ktorá nás bude reprezentovať na Arnold Classic Europe v Madride. Evka, prajem všetko dobré. Dobrú noc. Ďakujem, pekný večer. Ahojte.